preber sa. Tom, kto si? Haló, Tom, preber sa. Tom, prosím, kto si? Skús to ty. Tom, to som ja, Inga, preber sa. Kde si, kto si? Už to mám. Je búrka, on sa potápa, ty sa omrieš. Pomoc! Ale ty sa neutopíš. My ti pomôžeme. Tom, kto si? Som Tom. Konečne. Poď, musíme už ísť spať. Aj kvetinky si musel ja oddychnúť. Ja pospím aj tu. Som veľmi unavená. Tak, dobrú noc, ja sa idem pomodliť. V poriadku. Kvetinky tu mám. Pane Bože, ja viem, mohla som byť doma so svojimi priateľmi a mohla som sa vzdelávať a namiesto toho som na opustenej pláži, keď sa to dá plážou vôbec nazvať, s toľkými malými deťmi. Bože, ja viem, že ty si mi to dal, aby som to sama zvládla, ale ja už nemám sily, ja už nevládzem. Bože, počuješ ma? Dobre, Bože. Ak chceš, aby som sa tu o nich starala, tak mi daj prosím ťa sily a ja sa potom o nich postaram, sľubujem. Vstávajte. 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 Buďte ticho, ja som nespala celú noc. No Vstávaj. Nebud nás tak ráno, aj my sme sa chceli vyspať. Odteraz tu preberám velenie ja. Ty, Anne-Marie, sa o nich postaráš. Ty, Ja chcem nosiť vodu. no tak nos vodu. Ty, Didi, choď po drevo a ty sa o nich postaraj. Dobre. Večer, keď bude všetko hotové, stretneme sa a dáme si modlitbu. Dobre, tak ja. Keď bude všetko hotové, stretneme sa a dáme si modlitbu. Dobre. Dobre. Pozrite, aké pekné zvieratko som našla. No poď, ideme sa o ňo postarať. Dobre, dáme mu vodičky. Jaký zad? Páne Bože, veľmi ti ďakujem, že sa chorí pomaly zotavujú. Ďakujem ti, že máme krásne počasie a ďakujem za Natáliu. Natáliu. Bez nej by sme to určite nezvládli.